I would like to thank our partners, our co-producers, and the funds, without whose help this film might not have come to be at all. A ja by som začal fondami, pretože tam sú rady a rady fondov, takže to je viacej ľudí, ktorí, ak sú tu, tak ja ich neviem vymenovať, ale ďakujem im, a to je Audiovizuálny fond Slovenska a Státny